Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rišek Zenfidget a po nejakom mesiaci aj pár dňoch sa opäť nachádzame na našej challengeovej postave Road to Level 300. Pre tých, čo vlastne chodia pravidelne na moje livestreamy, tak vedia, ako je na tom postava, ale bolo mi trošku ľúto tých, čo na ten livestream nechodia, tak by som vám v tomto videu veľmi rád ukázal, ako je na tom naša postava. Od posledného videa tam sme skončili asi na nejakom 135. leveli alebo tak, takže plus 50 levelov za ten mesiac, niečo, čo ste nevideli túto postavu. Celkom ma to mrzí, že už nemám vlastne k tomuto dielu zachytené nejaké to moje hranie, pretože som na to niekedy pozabudol, potom zase nebol čas a proste výhovorky bla bla bla. Takže si to ukážeme takto proste natvrdo, ako na tom tá postava je. Momentálne 184. level, za chvíľku sa blížime k 200. A k pretáčaniu Epic Eventu, čož bude asi až ten ďalší Epic Event, pretože tento Epic Event to už rozhodne nestihnem dať maximálne asi tak 100, neviem koľko, 186, 8, uvidíme ešte. Môžete si všimnúť, že mám plný inventár drahokamov, proste neviem kam to mám dávať, akurát proste stále to ťažím. No a čo sa týče záchoda, napríklad začnem asi tak nejak od začiatku, takže záchod Aura 8 sa plní za chvíľku, takže budeme splachovať za nejakých pár dní, neviem koľko presne. Tu by bolo ohľadne záchoda, môžete sa mrknúť na itemy, už by sa mohli nejaké určite zmeniť, ale netreba to nejako hrotiť, pretože podzemka stejne nedávam. No a na hospodu to úplne v pohode stačí. Idem sa do čarodejnice, či to mám vlastne všetko od toto, máme, dobre. Takže my sme tu mali vlastne v tom poslednom videu full epic, tak vidíte, že už tu z neho neostalo absolútne nič, takže ďalší budeme až na tom leveli 200, čož je až o mesiac, nie tento epic event, ale až ten ďalší pretáčať. Inak budem vlastne pretáčať epic event, chcel by som z V3 na tento víkend, uvidíme ako to vyjde, ale chcel by som z V3, plus už mám asi dve postavy od fanúškov, čo budem u nich pretáčať epic event, takže kto by sa chcel pridať. Naposledy sme mali limit nejakých aspoň 200 húb, čož celkom nestačilo, takže teraz ak by ste chceli, tak aspoň tých 300 až 400 minimálne. Takže nezabudnite ma kontaktovať na fanpage do piatku aspoň, aby som to vedel, pretože rád by som to hneď z piatka na sobotu popretáčal a natočil tak ako naposledy, že to hneď zmaknem na jednu šupu. Takže mrkneme sa do zbrojky, tu máme 404, to je celkom dobré, a to brnko hlavne dobré, takže priniesli ste mi šťastie konečne nejaký normálny item. Takže to si môžem hneď nahodiť. Tieto rukávky, tak tie sú o hodne lepšie. Ja dávam do všetkých, sa snažím dávať silu prevažne, pretože neviem, tá sila je dôležitejšia dosť. No akurát v bodkách nemám drahokam. Niekto sa dneska bavil na V6, že prečo není drahokam ešte aj v štíte, hovorím, ste si už povedal, že máte výhodu jednoho itemu. A ešte by ste tam mali aj drahokam, tak to už je ako moc. Inak za 184 levelov mi tu nepadol ani raz okrydlený za goldy, to je tak smutné. Stále tu mám nejaký feťacký elik, ktorý mám momentálne k dispozícii. Takže to je celkom dosť smutné proste. Staty sú nasledované 1500 plus 1300, môžeme si vyklikať tie goldy, plus ešte nebudem pretáčať, takže dáme to nejako tak, zbytok dám asi do výdrže, takže tie goldy stejne nepotrebujem. To by sme mali. No a redukčné 292 a 294, šťastie 858, už som vlastne točil, ok. Tak toto krásne ako vyzerá hra bez podzemiek. Tu sme vlastne v podlaží číslo 4, čo sa týče portálu, takže máme nejaké bonusy. Mohli sme si aspoň toto spraviť, čo je na tom. Ja som minul goldy, ako vždycky profík, hneď musí minúť goldy a potom ma napadne, že by sme si mohli spraviť toto. A tak máme aspoň jednoho ešte random. Celkom dosť surový naladali. Ukážeme si aj v pevnosti, ako som na to pevnosť stávam tak nejak pravidelne. Takže pevnosť 11. Tu na drahokami mám na 6, to len z jedného dôvodu, aj to som dal celkom moc level 6, že by som chcel potom kopať tie kľúče z iného podzemka rýchlejšie. Nejak tak 10-11, pôjde celkom, ujde to. Mohlo by byť lepšie, ale tak na 184, tak celkom to ujde. Cech je stále taký istý, inak ja som začal úplne na spodku.
tým, že tento mal asi nejakých, neviem koľko, 135 level, takže som ho obehol a už som mu dal nejakých 34 levelov, takže to je celkom vtipné, že ako stačí proste mať blbého grifa oproti koňovi a plus klikať 300 touhy a proste obehnete veľa ľudí ešte. Podarilo sa mi celkom dosť ľudí obehnúť. Celkom hodne dosť ľudí, že som začal od nuly a oni mali už takéto veľké levely. To je celkom sranda. Začali sme to vlastne 8.12. momentálne 23.2. Takže za nejakých 2 niečo mesiacov som dal 184 level. Už sa teším, kým prekopnem tú 200 a potom môžem pomaly začať kalkulovať. Ale neviem, ako to od tej 200 pôjde fakt pomaly. Takže uvidíme, či to stihnem. Pre tých, čo nepoznajú túto sériu, tak si vyhľadajte Road to Level 300, boli predtým asi 2 alebo 3 diely plus Epic Event natočené. Takže cieľ bol vlastne pod 400 dní alebo do Vianoc to stihnúť, dať level 300 bez podzemiek a potom to hromadne vysekať, takže držte mi stále v tejto sérii palce. No a kto chce vidieť viackrát túto postavu, tak stačí prísť na stream, klikám tam s chalanmi a so ženami. Túto postavu úplne celú, klikám tam 300 touhy s nimi, takže stream máte stále v popisku videa, takže tam nezabudnite dojsť. Pre tých, čo vlastne budú chcieť preklikať ten Epic Event aspoň tých 300-400 tak nezabudnite do piatku napísať na fanpage, tu máte tiež dole v popisku videa. No ja si myslím, že toto bude pre dnešné video všetko, tak nejak som vás oboznámil, ako je na tom tá postava, keďže už fakt mesiac niečo nebolo video. Takže a neviem, či do konca týždňa, teda do tej soboty, keď budem pretačiť Epic Eventy, ešte urobím nejaké shakeové video. Ja som si tým moc istý, asi si dám nejakú pauzičku od shakea do tej soboty a potom zase budú vychádzať neviem koľko tie Epic Eventy ako minulý mesiac. Takže to by bolo už fakt pre dnešné video všetko, fakt netuším. Ak nebude videjko do soboty, tak nebuďte smutní, možno ale ešte nejaké jedno spravím, že ste to vy uvidím, či dostanem nejaký nápad. Tak určite nezabudnite hodnotiť lajkom, napísať nejaký komentík. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.